Čau, vítam ťa u takejto minisérii, ktorú by som chcel rozbehnúť. Jedná sa o hru Gran Turismo Sport na PS4. Každú časť budem vydávať raz týždenne, ak sa podarí. A chcel by som vlastne, aby si ty ako divák vybral trať, ktorú budem jazdiť a následne ja ju odjazdím. Bude to iba na pár kolečiek, aby to nebolo zbytočne dlhé. A tých tratí tu nie je zrovna bohviečo, ale vždy to bude iné auto, iná séria tých aut a vždy to pôjde iba o to isté auto. Čiže aby mali rovnaký výkon, aby sa nezdalo, že ja som lepší ako ostatní, alebo lepšie povedané, že sú iní lepší ako ja. By sme to mohli nejako spolu rozbehnúť teda. A ako prvú trať som si vybral taliansku trať, Autodromo Lago Maggiore. Ide o toto prvé rozvrženie. To vlastne GP Grand Prix, dĺžka trate je 5,8 km. Dáme si takto, aby bolo zatašené. Vybereme si toto auto. Som si ho pripravil pre tento závod, čiže pripravil, kvázi dal som tam nové polepy iba. Vymenil kolesa a absolútne žiadne nastavenie toho auta nebude. Čiže aby som nemal návrh. Čiže klasika, tak ako hra ponúkla, také nastavenie bude. A jedná sa o Porsche 911 RSR 991 2017 ročník. Samozrejme budem hrať manuálnou prevodovkou. Takže do samotného závodu ti keď sa nebudem, bude to bez môjho krásneho príhovoru, čiže bude to iba o vychutnaní samotného zážitku a potom ešte na konci niečo k tomu dodám. Pohodlne sa usaď a uši si toto video a uvidíme sa na konci, uvidíme ako mi to pôjde, štartujem posledný, aby to bolo o to zaujímavejšie. A samozrejme hra v setupe Trasmaster T300 Ferrari Edition Alcantara. Vidíme sa na konci.
Dobre, máme koniec. Snažil som sa, aby to aspoň bolo také pozerateľné. Každopádne, a dúfam, že sa ti páčil závod. Bolo to len na 5 kolečiek, aby sme u toho nestravili celý večer. Je to proste iba taká nejaká vsubuka. Dobre, a tuto dám na výber trate. A dole do komentáru mi prosím ťa napíš, ktorú trať by som podľa teba mal zajazdiť na budúce. Si môžeš vybrať, niekde si to stopnúť a napísať tú trať. O tie rozvrženia sa nemusíš starať, vyberiem vždy tú najväčšiu alebo najzaujímavejšiu trať z toho. Takže dúfam, že sa ti video páčilo. Ak áno, tak daj like, odber, koment. Za všetko ti budem vďačný a dúfam, že sa vidíme zase pri ďalšom jednom takomto stretnutí na závodnej dráhe. Čau a užívaj.